Čaute, čaute. Slúbil som na streame, že natočím jedno unboxing video, tak tu je, aspoň teda dúfam, že sa mi podarí. Na informáciu bude to trošku také LTT, pretože som sa rozhodol, že to urobím takým jednoduchším štýlom, nakoľko ja som hlavne streamer, tak to bude tak, že na jedenkrát, bez strihania, bla bla bla. Trošku ma aj tlačí čas, takže mi to celkom vyhovuje, takže nečakajte to video nejaké úplne super, hej, bude to len tak proste, aby sa nepovedalo. OK, ako som včera spomínal, došiel mi balíček od jednej firmy, ktorá mi poslala nejaké darčeky, ktoré vlastne sú venované na streamy, na giveaway a na súťaže. Sám neviem, čo v tom balíku je, takže som veľmi zvedavý, tak poďme sa na to vrhnúť. OK, tu je. Ako som ukazoval na streame, ten balíček je o dosť väčší, ako som čakal, že bude. Vyzerá takto nejako. A sám netuším, čo tam presne je. Na krabici je napísané, že Metal Gear Solid 5 Mousepad. Hej, je tu 50 kusov, tak dúfam, že tu 50 nebude. Neviem, čo by som s nimi robil s toľkými, ale poďme sa na to mrknúť. Dúfam, že nepoškodím nič, čo je vnútri. Dúfam, že ma inak počuť. Okamih pravdy. Ako vidíte, sám som ho ešte neotváral od včera. Že som nervózny, aj ja sám. Okay. Za chvíľu vám aj poviem, že teda od jakej firmy to je. Dobře. Balík je otvorený. Fúha. OK. Spravíme to nejako takto, aby to nezavadzalo. Tři pána. Je tu tento úžasný papier, o ktorý bude súťaž na jednom streame, isto, pravdepodobne. OK, tak dúfam, že to bude podľa mňa asi prvá cena súťaži, ale ne, dobre. Fú, je tu toho celkom dosť, tak sa poďme na to mrknúť. Pre informáciu nebudem ukazovať, je tu poviac vecí z niektorých, hej, takže nebudem ukazovať všetko. Čím začneme? Prívesky, kľúčenky. Dobre, už asi môžem povedať, že tá firma, ktorá mi poslala tento balíček, je MSI, ktorú určite každý pozná. Táto firma robí základné dosky, grafické karty, notebooky, počítače a prevažne sa sústredí na hráčov, takže myslím, že celkom veľmi, veľmi dobrá firma. Ako viete zo streamu sám mám od nich aj dosku aj grafickú kartu, ale to není podstatné teraz. Podstatné je to, čo je tu. Takže sú tu nejaké kľúčenky, hej. Na kľúčenky. Skôr by som povedal, že toto je asi šnúrka na kľúče. Hej. Je tu viacej kusov. Budem dávať si na bok. A sú tu aj kľúčenky, ako som povedal, presne tak. Nejaké kľúčenky sú celkom prďacké. Náhodou, mne sa fakt páčia. iGame MSI. Hoop. Gaming Series. Very good, very good. Sú tu nejaké takéto prívesky. To je asi maskot, gaming. Nejaký dráčik. MSI na rybke má. Paráda. By the way, zhodou okolností čierno-červená je moja obľúbená farba, takže celkom sa MSIčko trafilo do farieb. Ďalší dráčik. Je tu väčší dráčik. Fúha, ale ten už je teda riadny. Kúknite na ňo. Dúfam, že vás nezažere. OK, dráčik. Čo tu máme ďalej? Kľúčenka. OK. Fúha. Jo, toto asi. Toto by som povedal, že je podložka pod myš. MSI Gaming Series. Jop, to bude také tenšia. Vyzerá to tak. Jop. Tenší štýl. Pecka. Môžeme si odkladať. OK. Sú tu ďalšie podložky. To už sú hrubé podložky. A vyzerá, ty volá, tá je dobrá. Metal Gear Solid, to je tá krabica asi. Phantom Pain. To už je riadna podložka, toto teda.
Vyzeralo, čo som čakal. Takže ešte raz. Metal Gear Solid, ahoj. OK. Fúha, pekne. Fú, je to dosť fakt ešte. Počkajte, čo tu ešte? No. Čo je toto? Šildská. MSI. OK. Je to vidno aj. Čierno-červená. Zase čierno, výborné. Very good. Gaming series. Pup, šiltovka. Čo ďalej? Čo som? Polo košela, myslím, že sa to tak volá. Hej, polo. MSI zase. Paráda. Som ani nevedel, že to niečo je. Fú, pokračujeme ešte tu, čo si ostalo. A ešte tu jedna vec. Ešte je tu jedna vec. A to bude asi hlavná cena nejakej najväčšej súťaži. Myška! Fúha, ale parádna. Mrkneme sa. 1500 dpi, laserový senzor. Gaming Mouse Interceptor DS100, keby si niekto chcel kúknúť. Side button. No, vyzerá to celkom zaujímavo, takže ešte raz. MSI myška. Gaming Mouse Interceptor DS100. Kompatibilná s Windowsom. Dobre, a to už sa len opakuje, takže sme asi prešli všetky veci, ktoré tu sú. Fúha, celkom pekná, slušná zbierka. Som veľmi prekvapený, veľmi milo prekvapený, vôbec niečo som nečakal, čakal som, že to bude nejaký takýto balíček, proste pár pier, kľúčeniek a to je všetko, podložka pod myš. Je tu toho fakt dosť, to tam toho odmestilo tej krabice ešte vyššie, ak vyzeralo, že tam bude. Fú, super. Takže mám to za sebou, asi poviem len to, že o toto všetko budú súťaže a budú giveawaye, takže sledujte moje streamy, sledujte môj Facebook. Isto niečo bude na Facebooku, isto niečo bude na streamoch. Neviem ešte čo a neviem ešte kedy, budem to musieť povymýšľať. Nech to je trošku zaujímavejšie aj pre vás. A už len, že teším sa asi, super, takže dúfam, že sa vám ľúbia nejaké tie veci. Bol by som rád, keby napíšete do komentov, čo si o tom myslíte a čo sa vám páči, alebo čo by ste chceli vyhrať a získať. A my sa teda vidíme na streame pravdepodobne a tam si o tom možno pokecáme vyššie. Takže dúfam, že sa vám to páči ešte raz. Sledujte môj Facebook, sledujte môj Twitch, kanál Twitch, kde streamujem pravidelne, kde budú tieto súťaže a giveawaye. Takže pod videom samozrejme nájdete linky. Nebudem to dávať asi sem do videa, pretože by to bolo zdĺhavé a ja sa fakt rýchlo pomáham. Takže čo? Vidíte, urobil som to na jedenkrát, žiadne strihy, nič, tak jak som to aj chcel spraviť. Tak vidíme sa, OK? Zatím čus, bye!